Život sa im rúca pred očami. Chod si láhnuť, na dnes si mala dosť. Mne to zvládnem. Začať od znova. Neponáhľame sa. Bude ťažšie, ako čakal. Si sme na to príliš rýchlo. Na budúce to bude lepšie. A niekto z nich sa ho pokúsil zabiť. Jasné, že sa ma niekto chcel zbaviť. Nie si náhodou trochu paranoidný? Tak ako mi vysvetlíš tie drogy, čo som mal v krvi? Príliš veľa lásky. V sobotu o 20:40 na Jojke.